ako voda. Kto nám ešte chýba v našom deji? Veľryba, to bude moja manželka. Super, ale ty si ešte zatiaľ v zákulisí. A poď sa len ukázať, my máme špeciálny druh. Červená veľryba, to je, teda nie veľryba, Bože slovo nehovorí veľryba, hovorí veľká ryba, toto bude žralok červený. Bylinožravec, vďaka Bohu. Chýbajú nám ešte nejakí silní muži. Jakub, ktorý nosí svetla a pomáha. Poď, toto je tvoj moment slávy, Hollywood sa pozerá, poď za kormidlo a ešte nejakého silného chlapa. Ríšo, poď. Tak aj s čapicou. Pekne, vyťahnite plachty, chlapci. A ešte nám chýba, veľryba. Posádka, Ninive, Jonáš. Dobre, máme všetko? Takže ideme na to. Príbeh, ktorý budem rozprávať, nebudem asi celý čítať, je z knihy proroka Jonáša od 1. kapitoly a príbeh vyzeral asi takto. Jonáš, skvelý Boží prorok, dostáva jednu inštrukciu, ktorá mu teda nie je ani zďaleka príjemná, a to je ísť na miesto, ktoré nenávidí. Ale nie tak kvôli tomu miestu, to miesto je OK. Je to hlavné mesto Asýrie, ľudia tam žilo okolo 120 000 v tom čase, to ako keby si dnes ťa Boh poslal. Ja som rozmýšľal nad nejakým mestom, aby som nikoho neurazil do Moskvy, môže byť. OK. A Peťo, ak to pozeráš z Moskvy, pozdravujeme ťa, toto je čisto len ilustračný príklad, pretože hľadáme mesto smerom na východ. A Jonáš, ako dostal túto inštrukciu, tak sa vybral ktorým smerom? Priamo čiarou na opačný smer do Taršišu. A tak nastúpil na loď na úteku od Boha v nádeji, že tá jeho predstava o budúcnosti, tá jeho predstava o tom, čo to znamená ísť na hlbinu, je lepšia, lebo ako to niekedy viete, my ľudia rozumieme životu asi lepšie niekedy než sám Boh. A tak si myslel Jonáš, že OK, ide na hlbinu a ide po vysnívanom mieste. Žiadna Moskva, ale Havaj. Skúsi predstaviť vysnívané miesto. A tak sa navodil na loď, všetko vyzeralo fajn, kúpil si svoj lístok, kapitán bol trošku z toho neistý, či to zvládnu. Ale zobral ho na palubu, zapojil ho, dokonca mu dal podržať kormidlo na malú chvíľku, len na malú chvíľku, potom buchol po rukách, povedal, že OK, stačilo. A plavili sa ako posádka ďalej. Plavili sa ktorým smerom? Smerom do Taršišu. Ako sa tak plavili, Boh poslal búrku. Celá loď sa roztriasla a zrazu títo silní muži, nepovedali by ste na nich, boli pokakaní jak malé deti. Tak sa zlákli, pozor na tú hlavu, na tie inteligentné svetlá chlapci, díky. Roman vám poďakuje tiež. Tak sa zlákli, že hovorili, začnite volať k svojmu Bohu, modlite sa, lebo už nie je pre nás záchrany. A tak sa modlili, snažili sa to nejako poriešiť, zatiaľ čo Jonáš, no pozrite sa na neho. Jonáš si pekne pospal na palube a tak prichádza za ním kapitán, budil a hovorí, čo sa nemodlíš k svojmu Bohu? A on hovorí, vieš, to čo sa deje, je tak šťastie, je trošku moja chyba. Tak si hodili osom, že čo majú spraviť a kto za toto všetko môže. A tuto Jonáš priznáva svoju farbu, hovorí, som Hebrejec a Boh ma poslal na miesto Ninive, až mu došlo zle, keď to len vyslovil. Až mu zle došlo, až sa vyvracal. Cez palubu, úplne bol z toho hotový, len predstava na týchto ľudí. Toto nie sú ani ľudia, to sú zvláštne tvory. Prečo by som ja, slušný kresťan, mal ísť na takéto miesto? Bol z toho tak hotový, že nakoniec hovorí, počúvajte, hoďte ma cez palubu. A oni, že nie, chlapci boli mäkkí, mali dobré srdce, nie, snažili sa to plavičať, kričať, ale Dori nemusel prehovárať, pozor na loďku, Dori nemusel prehovárať, aby sme nezničili loďku, tak ho hodili cez palubu, spomalený záber, slow motion, OK, letí dole. A padá pod hladinu a klesá.
A zrazu tu prichádza veľká ryba. Je napísané, že Boh poslal veľkú rybu. Ešte klesla na 5 metrov, 10 metrov. A tu prichádza veľká ryba, bylinožravec. A bere ho do svojej obrovskej tlamy. Inak, Martinka, to že veľryba, to nemá nič spoločné, akože takto, hej, s tvojou rolou teraz momentálne. Som hovoril, že ak hľadáme nejakú veľrybu, tak najlepšie požiadam svoju manželku, aby som niekoho iného neurazil. A táto veľryba zhltá Jonáša. A tu sa niečo deje, zrazu sa všetko zastaví. Všetko sa zastaví. A Jonáš, ľudia, toto je hlbina, ale nie je tá hlbina, na ktorú my chceme ísť. Uprostred mora, hovorí, obklúčil ma prúd, všetky tvoje príboje, vlny cez mňa sa prevalili. Ja som povedal, zahnaný som spred tvojich očí, ako ešte pohľadnem na tvoj svätý chrám. Obklúčili ma vody až po hrdlo, hlbina ma obkolesila. A potom ďalej hovorí, ale keď práhla duša vo mne, na Hospodina som sa rozpomenul. A moja modlitba prenikla k tebe do tvojho svätého chrámu aj z brucha veľryby. Tí, čo sa pridržajú ničelných božíkov, opúšťajú svoj prameň milosti, ale ja s hlasnou vďakou budem ti obetovať. A splním, konečne mu to prišlo. A splním to, čo som ti slúbil, že ti budem poslušný, že pôjdem, kam ma pošleš. U Hospodina je vyslobodené. A po 3 dňoch zmeny zmýšľania rozkázal Hospodin rybe a tá vyvrátila Jonáša na suchú zem. Vyvrátila ho nechutným spôsobom pri brehu Ninive. A potom sa odplavila krásne ďalej. Po 3 cesty docestoval náš Jonáš do Ninive. Ľudia, to je úžasné. Keď vás Boh niekde pošle, ty sa o nič iné nestrachuj. Boh už dávno pripravoval srdcia týchto ľudí. Prichádza za nimi každý 3 dní. A oni, ľudia, sám král Ninive hovorí, budeme činiť pokánie a oblečeme si vrecovinu. Máte nejakú vrecovinu? Nie, toto už akože je zotavený teraz, hej. A hovoria, ktorí uverili Niničania Bohu, vyhlásili pôst od najväčšieho až po najmenšieho. Dokonca keď sa správa o tom dostala k ninivskému kráľovi, ten vstal zo svojho trónu, zložil zo seba plášť, odel sa vrecovinu a sadol si do popola. A dal rozhlásiť po celom Ninive, aby toto mesto činilo pokánie, aby si Boh rozmyslel svoje rozhodnutie. A Boh sa zmiloval. Krásna vec. A namiesto toho, aby Ninive zničil, tak Ninive, 120 000 mesto, jedno z najväčších miest v tom čase v Asýrii, spoznalo, kto je Hospodin. Ale čo sa stalo s Jonášom? Ten príbeh pokračuje ďalej. Človek by predpokladal, že ho to poteší. Čo by ste povedali? Jonáš prepada depresii. Až sa z toho pomaly zrútil. A napísané, že Jonášovi sa nepáčilo, čo Boh spravil. A tak hovorí, že vezmi môj život, lebo mi je lepšie zomrieť ako žiť. A Hospodin riekol, Jonáš, si istý, že sa právom si sa rozhneval? A on hovorí, jasne, že právom, čo sú toto za ľudia, prečo dávaš milosť takýmto ľuďom? A Boh spravil zaujímavú vec. Bola taká horúčava, že Jonáš to nezvládol, vyčerpaný v depresii, si sadol niekde v púšti a bol úplne hotový. A Boh dal výraz jednému stromu, to meno je strašne krásne, ricinovník, ktorý vyrástol nad ním a hovoril si Jonáš, že aké to skvelé, mám trošku tieňa, mám trošku pohody. Ale pozor, toto moja manželka vyrábala, bacha na to chlapci. Potom hovorí, že na ďalší deň sa zobudil a všimol si, že ricinovník napadol červ a celý vyschol. Nemusíme ho zničiť, že je tento krát, ale Tomáš, myslím, že ty by si fakt, by sme mali obsadiť vo viacerých rolách. Poprosím kameru, detálny záber, toto červ ricinovníkovi. Úžasná schopnosť. A počúvajte, Jonáš sa zobudil ďalší deň a nahnevaný, kde je ho ricinovník? Ľudia, to neviem, kto dal názov tomuto stromu, to bol zase asi Adam. Ale dosť zlý názov.
A hovorí, a naštval sa ešte na ten ricinovník, prečo ho Boh zničil. A hovorí, Boh riekol Jonášovi, ty si sa právom rozhneval pre ten ricinovník, že som ho zničil. A on odvetil, právom som sa rozhneval až na smrť, skoro ma trafilo. A povedal Hospodin, takže k tebe, Jonáš, je ľúto ricinovníka, pri ktorom si sa nenamáhal a ktorý si ani nepestoval, ktorý sa noc vyrastol a za noc zahynul, a mne nemá byť ľúto Ninive, veľkého mesta, v ktorom je viac ako 120 000 ľudí, ktorí nevedia rozlišovať medzi tým, čo je napravo a čo je naľavo. A k tomu ešte dobytok. Ďakujem, krásne priateľa, môžeme zatleskať.